Avita úplne mi zmenila život. Boleli ma kĺby, mal som problémy urobiť drep. Ten som ešte aj urobil, ale postaviť sa to bol problém. Joinflex a Avita mi to vyriešili. Hrávam fotbal o 20 aj 30 rokov mladšími. Cítim sa výborne. Avita mi skvalitnila život. Je veľmi dôležité na podporu zdravia dopovať v úvodzovkách svoje telo práve výživovými doplnkami. Ja mám veľmi dobré skúsenosti s vitamínom C. Odporúčam ho hlavne v období, keď je také obdobie sezóna v zime, po zime, na jar, keď je vírusové obdobie, čo odporúčam pre ženy proti osteoporóze. Sú to minerálne látky, kosťotvorné, takže je veľmi dôležité už ich brať preventívne, a to už po 35. roku života. Jméno společnosti Avita je pro mě zárukou, dá se říct, kvalitní výživy, stravy, ale i dobrých doplňků. Proč jsem v dnešní hektické době spojil své jméno a dá se říct i svoji kariéru s firmou a značkou Avita, je pro mě dost motivující do další části mého života. Snažil jsem se poznat hlavně ze začátku veškerou svoji snahu i stravování do svého komplexního života a zapojit všecko tak, jak má být. Až právě se značkou Avita jsem právě poznal, jakým způsobem jde zpříjemnit si život a hlavně ten sportovní život tak, aby všecko klapalo v životě, jak má. V Banskej Bystrici som ja i moji športovci začali užívať Vision Support. A veľmi nám to pomohlo, berieme ho preventívne, berieme ho vo väčších dávkach pred dôležitými súťažami, vyhrávame. Cítime, že naše oči sú menej unavené, že sa vieme lepšie sústrediť a že vieme lepšie pracovať. Čo sa týka výrobkov od Avity, tak často som rozmýšľal, že akú regeneráciu zvoliť. Aj kamaráti sa pýtajú: Roma, na čom fičíš vo svojich 42 rokoch, keď dokážeš si takmer non-stop z práce a sem tam s nami ísť na tréning a častokrát nadávať kapky. No ono je to o tom, že človek musí aj regenerovať, nie len niečo brať, nejaké podporné preparáty, ale hovorím, že vrcholový šport, ale aj ťažká práca je o regenerácii a prevencii. Poverujem Avite, či už sú to vitamínové doplnky, alebo sú to doplnky na podporu kardiovaskulárneho systému, ciev. To je dnes dôležité, pretože po 40-ke už človek si musí dávať pozor, a keď sa chce trošku ešte aj s mladými ponaťahovať na tréningu a stíhať, tak je veľmi dôležité brať tie výživové doplnky, prírodné, čisté. V podstate dnes je ten vrcholový šport aj o tom, že musí to byť čisté. Tá doba, kedy sa sypala chémia, už je dávno za nami. No a robiť život lepším v podstate je to, že kročíme na prírodných doplnkoch. Chcel by som vám doporučiť produkty značky Avita. Ja osobne produkty značky Avita používam celý rok. Pre mňa priorita je napríklad vitamín C 1000 alebo Cardio Q, ktorý takisto užívam celý rok. Pokiaľ ide o Avitu International a jej doplnky, konkrétne vitamín C, respektíve Joinflex, s ktorými máme skúsenosti, také, že naozaj sa za nich môžeme nie že zaručiť, ale môžeme ich naozaj doporučiť, pretože pocitovo veľa našich klientov má ten pocit z toho C, že ich osviežuje a že ich jednoducho vitalizuje, a podobne pôsobí aj ten Cardio Q, dá sa povedať. Čiže pokiaľ ide o Cardio Q, veľmi dobrá kombinácia
pôsobia energizujúco. A ak by som sa mal vyjadriť k tomu Joint Flexu, tak už som to viackrát spomínal, osobne som ho vyskúšal, ja nemám nejaké zvláštne problémy s kolenami alebo s lakťami, ale pokiaľ som ho doporučil mojim zverencom, tak si ho chválili a mali ten pocit, že naozaj im pomohol. Prvý moment z toho Joint je, že tých látok je tam menej, hej, ale tá originálna receptúra už naozaj zaručuje, že môže byť veľmi príjemný a veľmi fungujúci, jak sa povie. A pokiaľ je niekomu málo, tak si krásne tú dávku môže individuálne zvýšiť podľa svojej potreby a hlavne vzhľadom na telesnú váhu. Basketbal hrávam už od svojich 6 rokov, čiže mám za sebou dosť sezón, čiže aj to zdravie a kluby sú časom opotrebované. Pred mesiacom alebo mesiac a pol som začal používať výrobky od firmy Avita, ako je napríklad Joint Flex. Potom, jak som začal užívať Joint Flex, tak vlastne ustúpila bolesť kolien, nakoľko som mal ja dosť také trvalé problémy s kolenami, ktoré sa som ťahal nejak 3-4 roky. Vlastne potom, jak som začal užívať Joint Flex, tak tá bolesť ustúpila. Dosť často sa stretávam s vypadávaním vláskov, to je veľmi veľký problém u žien. Ženy mi začali preferovať vlastne tým, že som im odporúčila Flex Omega kyseliny, čo je veľmi dobrý výrobok, obzvlášť na toto. Čo sa týka pokožky, vlasov, rast vlasov, nechtíky, ono to všetko tak pôsobí veľmi dobre. Vlásky nám prestali padať, už po 2-3 mesiacoch, úžasné výsledky, môžem odporúčiť každej žene, ktorá má s týmto problém. Zrejme ako tréner využívam všetky vitamínové doplnky, doporučujem ich mojim plavcom kvôli prevencii a hlavne v sichravých jesenných časoch, prípadne jarných. Sami berú vitamín C, minc D, v prípade Immunoboost na zvýšenie imunity a môžem povedať, že dochádzka na tréning sa mi podstatne viacej zlepšila, z čoho majú radosť aj plavci, aj ja. Najprv som sa zoznámil s produktom Flex Omega 3 a keď som ho bral asi 3 týždne, tak zrazu pri meraní tlaku som zistil, že môj tlak išiel dole. Pri konzultácii s mojou lekárkou sme zistili, že fakt to pomáha a teda upravila mi aj dávkovanie liekov, ktoré zatiaľ ešte stále beriem na vysoký tlak, ale už v menšom počte. Vo svojej praxi používam veľa doplnkov výživy, ale za také super považujem KardioQ a Flex Omegu. Tieto prípravky doporučujem všetkým pacientom, ktorí trpia chronickými ochoreniami a samozrejme kardiovaskulárnymi. Pomohlo mi výrobok Avita v tom, že večer pred spaním mi začali brniť ruky. Po užívaní prípravku Vascular Health mi brnenie rúk prestalo. Výrobky Avita využívam už dlhšiu dobu a môžem povedať, že naozaj mi veľmi pomohli mi probiotika, ktoré naozaj mi upravili problémy, ktoré som mala so zažívaním, hlavne vtedy, keď som cestovala. Čo používam, čo mi pomáha z Avity, tak hlavne klb, ktorý som mal bolesti, som myslel, že bude na výmenu, ale viem, že nie je vďaka Joint Flexu a minc vitamín D je super, bolesti nie sú a viem, že dožijem s ním, že nebudem musieť ho meniť. Používam Joint Flex jednu tabletku denne a veľmi mi to pomohlo na bedrové kĺby. Prakticky za dobu, po ktorú používam tie tabletky, nemám žiadne problémy. Najlepšie, čo mne sa osvedčil C-vitamín, ktorý mi pomáha zvýšiť imunitu, ale tým pádom neprichádza žiadne veľké nachladnutie, ani nemá to nejaký drastický priebeh, čiže nevznikajú horúčky a podobné veci. Ja osobne ako šofér mám vynikajúcu skúsenosť s kombináciou KardioQ a C1000. Pri dlhých cestách sa mi osvedčilo, že únavu necítiť je úplne potlačená a môžem sa plnohodnotne venovať šoférovaniu. Prvý výrobok, ktorý som ja začala užívať, bol Vision. A Vision to je veľmi dobrá vec na moje oči. Neslzia, nemám problém v hypermarkete, kde je klimatizácia. Takisto v aute odporúčam všetkým, ktorí majú tento istý problém. V Avite som rok a pol
Za ten 1,5 roka som stratil 9 liekov, ktoré som musel využívať na základe lekárskych doporučení. A vďaka Vision Support, vďaka Fine Pressure, vďaka Flex Omega, úplne neskutočné. A na čo fakt nedám dopustiť je Joint Flex, ktorý mi zachránil kolena a po 10 rokoch môžem znova lyžovať. Bomba. Keďže sa venujem potápaniu, tak chodím na skúšky, ktoré dosť často sú namáhavé a jednoducho musia spĺňať určité kritériá. A odkedy beriem Fine Pressure, tak môj tlak je naozaj tých 120 na 80 plus minus 5, čo je podľa mňa veľmi dôležité a veľmi mi to pomohlo. Takže ja som vo Avite preto, lebo mi to pomáha a pomohlo to celému môjmu okoliu a najskôr mojej rodine, kde som teda vlastne začínal. Podarilo sa mi vďaka Avite stratiť na hmotnosti. Nie vďaka tomu, že by som držal nejaké diety alebo nejaké drastické, len som používal jeden prostriedok na detoxikáciu, ktorý sa volá Detox, ktorý mňa pripravil o 14 kg zatiaľ, teda dúfam, že to ešte bude pokračovať ďalej. 1 rok pôsobenia v Avite spôsobil to, že som si zvykol na Fine Pressure, ktorý mi stabilizoval tlak. Najviac sa teším tomu, že vďaka Joint Flexu môj brat sa postavil na nohy, vďaka Momscare moja dcéra má zdravého syna, teda ja mám zdravého vnuka a verím tomu, že pre celú našu rodinu sa Avita stane vášňou, tak aby sme nakazili touto vášňou celé naše okolie. Volám sa Samko Družbacký, mám 5 rokov a chutia mi detské výrobky C-čko.